Ja som vytvorila niečo takéto za pomoci Katky, pretože keď som kedysi štrikovala, tak som začínala s 10 očkami a nakoniec som mohla aj, ja neviem, slona obliec. Tak takisto sa mi to rozširovalo, ale Katka ma zobrala pod krídla a mi to tu zužila, opravila. Takže toto je môj výtvor, ktorý ani vo sne by ma nenapadlo, že takéto niečo ja... Nádherná kabalka.